Keď som bol maličký pacholíček, stúpil mi koniček na malíček. Ty tu robíš sám, Imriško? Nie, nazdar, ale ty chodíš veľmi skoro. O takomto čase tu Angie ešte nie je. Posaď sa, posaď sa. Sem? Áno, hneď som tu. Šup. No. A dokonči, čo si začala. A čo som začala? No, jak sem chodí stále tá, čo je vypadáva zub, tak si mi chcela vysvetliť, no, že prečo si Angelička zaheslovala mobil? Áno. Áno? To isté sa stalo aj mne. Kúpila som si nový mobil a potom odo mňa chcel pín a utlačok prstu a heslo a... No, ja som robila iba to, čo chcel ten telefón a nakoniec som ho mala zablokovaný a nevedela som heslo. No, a čo potom? A nič. Puk. Čože, normálne praskol? Ale nie, ten telefón chcel odo mňa puk. Ale si predstav, tieto nové technológie, no. To ti reaguje aj na smrad? Imro. Čo? Tak puk. Nie? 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 Ale puk je číslo, ktoré tam máš zadať, keď nevieš pín, alebo heslo, alebo čo... Jaj, toto. A ako to súvisí s Angeličkou? No veď, či náhodou nemá nový mobil? Nemá. Tak nestiahla si nejaký nový update? Update? Nie, to si ona nestiahuje, tak... To som ešte na nej nevidel, update. Všeličo si stiahuje, ale update nie. Keď máš smartfón, tak ani nevieš, ako sa do toho dostaneš. Niečo tam naťukáš a zrazu sa na tom vezieš, no. Počkaj. Ona nemá smartfón, ona má mobil. No, mobil, no. Mobil, tlačítkový mobil. To som jej kúpil, taký zánovný, 5-ročný, k prvému výročiu našej svadby. Aha. A ako dlho ste spolu? 8, ne, 9, 9 rokov. 9 rokov? No, 9 rokov sme. Uh-huh. A ako si taký telefon mohla zaheslovať? No takto, že ona si ho dáva na noc do takého kufríku a ten má taký zámok s číselným heslom a je zaheslovaný. Tak potom Angelička nemá milenca. Nie? Nie. Len si uvedomila, že jej telefón je starožitnosť, tak si nám konečne dáva pozor.